Dobrý deň. Volám sa Karol Kožíšek, učím v obyčajnej základnej škole. Chodí k nám mnoho žiakov, máme veľký učiteľský zbor. Život v našej škole je ako v iných školách, hodiny, zvonenie, prestávky. Niečím sa ale líšime, sme zelenou školou. Nie je namaľovaná na zeleno, ale zapojená do programu Zelená škola. Odkedy sme sa do programu zapojili, veľa vecí sa u nás zmenilo. Rád by som vám to priblížil na príbehu z našej školy. Sedeli sme na stretnutí kolégia, akčnej skupiny ľudí a prišla za nami Ema, žiačka 7. A. Povedala nám, že by chcela na škole niečo zmeniť, aby sme sa v nej mali lepšie. Kolégium Emu pozvalo, aby sa k nám pridala a mohla tak meniť svoju školu. Spoločne s Emou sme najskôr urobili environmentálny audit školy a zistili sme tak, čomu by sme sa mali nasledujúce 2 školské roky venovať. Vybrali sme si tému zelené obstarávanie a úradovanie. V audite nám vyšlo, že ak chceme niečo zmysluplné robiť, potrebujeme pekné miesto na stretávanie sa. Urobili sme na škole anketu, aký priestor by sa našim spolužiakom a učiteľom páčil. Najviac hlasov získal nápad urobiť čajovňu. A to sa páčilo aj Eme, ktorá navrhla, že by sme v nej mohli ponúkať aj domáce koláče a čerstvé ovocie. Samková mamička rada pečie a sľúbila nám pomoc. Tomáš bude variť čaj z byliniek zo školskej záhradky. Svoje nápady a ciele sme si spísali do akčného plánu. A ten zavesili na nástenku a internetovú stránku školy, aby všetci videli, že u nás vznikne čajovňa a mohli sa k nám pridať. Každý pridal ruku k dielu. Jedni priniesli nábytok, druhí zaobstarali hrnčeky, iní nasušili bylinky zo školskej záhrady. Učitelia vymysleli, že čajovňa môže slúžiť aj ako ekoučebňa. Rozvešali sme plagáty pozývajúce na slávnostné otvorenie čajovne. Na otvorenie prišli rodičia, starosta aj miestni novinári. Informovanie je dôležité. Ema, kolégium a celá škola sa teší, že sa máme kde stretávať. Celé to spravili žiaci skoro sami. Plánovali, zháňali, pripravovali a pozývali. Najskôr som neveril, že sa im to podarí, ale nechal som ich. Teraz, keď sedím v našej čajovni, si uvedomujem, akí sú naši žiaci šikovní a čo všetko dokážu. Dosiahli nielen zmenu školy, ale zmenili aj mňa. Zelená škola sa venuje 6 témam a my sa postupne chceme meniť v každej z nich. V téme doprava a ovzdušie môžeme zriadiť pešobus, vďaka ktorému bude pre žiakov bezpečnejšie a zábavnejšie prísť do školy pešo a nie v autách. Keď sa budeme venovať téme energia, môžeme spraviť funkčné modely veternej elektrárne a iných zariadení. Budeme sa tak vzdelávať o alternatívnych zdrojoch energie, ich plusoch a mínusoch. Môžeme v škole prestať používať plastové obaly na zošitoch a inšpirovať k tomu aj ostatné školy v meste. Je to výborný nápad, ako minimalizovať odpad. V téme voda je jedným z dobrých nápadov zber dažďovej vody. Túto vodu potom použijeme na zavlažovanie našej záhrady a ušetríme tak pitnú vodu. Pri téme zeleň a ochrana prírody vytvoríme zaujímavú prírodnú školskú záhradu, v ktorej sa budeme učiť rôzne predmety. Na celom Slovensku je veľké množstvo škôl, ktoré ukazujú, že zmena je možná. Pridaj sa aj ty k svojej zelenej škole!